Dobrý deň. V športe platí jeden zákon. Ak chcete zrýchliť svoj beh, skúste natiahnuť každý svoj krok o 1 cm. Ak sa vám toto podarí, čo to znamená na konci závodu, ak každý krok je o centimeter dlhší? A tento princíp viete použiť aj do štandardného života, nie iba v športe. Čo myslím konkrétne? Ad 1. Vymenujte si aktivity, ktorým sa venujete, ktorými sa živíte, na ktorých vám naozaj záleží v práci, doma, voči sebe. A ad 2. Ku každej z tých aktivít si napíšte, ako môžete svoj krok v tej aktivite o centimeter natiahnuť. To znamená ešte jeden telefonát v práci navyše, ešte 10 klikov navyše, ešte 5 minút rozprávať so svojou dcerou navyše. Ako môžete každú z tých aktivít ešte o kúsok posunúť. Ak toto budete robiť počas celého roka, na konci roka zaznamenáte veľký progres. Veľakrát 1 cm je veľký náskok pred ostatnými a veľká vnútorná stabilita sám pred sebou. Držím palce.